poďme si zalietať a pozrieme sa, ako to vyzerá. Práve sme u klienta, kde dokončujeme jednu inštaláciu fotovoltiky s výkonom 11 kW. Ideme sa pozrieť na strechu, ako to vyzerá pred dokončením a finalizáciou. Inštalácia je prakticky takmer dokončená. Pán domáci si ešte vypýtal, aby sme doplnili 2 panely. Preto aktuálne na streche sa nachádza 10 kW, 20 panelov a 2 panely o chvíľočku doložíme. Vnútri sa dokončuje vnútorná inštalácia, takže dnes bude ďalší spokojný majiteľ šetriť svoje účty. Aktuálne robíme aj fotodokumentáciu, ktorá je jednak potrebná aj hlavne aj pre dotácie a potvrdenie samotnej inštalácie. A samozrejme chceme mať aj prehľad o finalizácii, celkovom riešení, tak ako to v podstate vyzerá aj na streche. Kontrolujeme, či je všetko v podstate v poriadku, či je všetko v súlade s dohodou, s nákresom. Tu vyzerá, že všetko je úplne v poriadku.